počkáme, kým sa niekto pripojí. Dneska budem cvičiť veľmi jednoduchú rozcvičku, ktorá pomôže nám zasa otvoriť hrudník. Otvorenie hrudníka je výborné na otvorenie srdca, samozrejme pre zväčšenie kapacity plúc a samozrejme týmto sa prekrví celé telo, rozdýcha sa, kyslík sa dostane do tela. Takže spravíme zo pár cvikov na otvorenie hrudníka a potom striedavú pranajamu, úplný základ, volá sa to Nadi Sodhana, je to úplne jedno, sanskrit netreba učiť. Je to dýchové cvičenie, ktoré nám pomáha balancovať pravú a ľavú hemisféru, balancovať emócie, hej, a byť v prítomnom okamihu. Takže potrebujeme podložku, ak chceš niečo mekšie, tak si daj dve podložky alebo podložku na koberec, pretože budeme ležať aj na chrbte. Potrebuješ uteráčik, ak nemáš, nič sa nedieje, a prípadne potom stoličku alebo nejaký bobek, na ktoré si sadneš pri dýchovom cvičení, aby si mal zadok vyššie, ale môžeš cvičiť aj úplne posediačky na tureckom sede alebo na kolenách. Takže, ak sa vidíme, hej, a je všetko v poriadku, tak mi dajte vedieť s pomocou správy, kebyže nejaká nezrovnalosť, píšme si. Poďme na to. Takže, budeme na všetkých štyrach. Prvé cvičenie, mačacie chrbty. Hej. Som na štyroch. Ruky sú pod ramenami, prsty rozťahnuté, kolena pod panvou. Mačacími chrbtami si rozťahneme chrbticu, nádych, brada hore, výdych, zagulať, vydýchni do obličiek. Nádych, brada hore, výdych, zagulať, brada až na hruď. Opakuj ešte 5 krát. Nádych, výdych, nádych, brada hore, výdych, zagulať chrbát, hej. 3, 2, a 1. Pridáme nohu. Ľavá noha dozadu hore, nádych, brada hore, výdych, koleno, aj brada k hrudi. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Opakuj. Posledný krát. Dokonči. A ideme druhá strana. Hej. Nádych. Výdych. Koleno, brada, hrudi. Nádych. Výdych. Poď do tých krajných poloh. Noha čo najviac hore. Koleno, brada, hrudi. Zagulať chrbát. Ešte 3 krát. Posledný krát dokončím. Sadni si na pety, hej. Dúfam, že ma vidíš. Ja si to dám trošku nižšie. Sadni na pety, predklon, hlava dole. Tak. Natiahnuté ruky, vydýchaj sa. Výborne. Lakte daj teraz na podložku. Hej. A z tejto polohy bradou sa budeš ťahať ponad podložku. Do kobry nádych a výdych sadneš petami na zadok. Nádych bradou tesne ponad podložku. Výdych sadneš petami. Nádych. Do kobry
Výdych sadnem. Ešte trikrát. Výborne. Posledný krát lahnem si na podložku. Lahni, lahni, lahni. Úplne dole. Hej. Ruky daj za chrbát, had. Prepleť prsty. Hej. Brada v strede, nádych. Zadrž dých, dvihni hrudník hore. Nedýchaj. Otvorený hrudník. Nedýchaj, nedýchaj, drž hore. Výdych, výdych, dúfam, že ma vidíte. Výborne. Poď ešte raz, oddychni si. Oddychni si. Vydýchaj. A ešte raz. Ruky za chrbát, prepleť prsty. Kolena vedľa seba, brada v strede, nádych, hlboký nádych, zadržíš dých a ruky hore, hrudník hore. Výdych, vydýchaj sa, uvoľni ruky. Vydýchaj. Výborne. Za pomoci rúk, daj si ruky vedľa ramien, nižšie ako sú ramena, opri sa dlaňami o podložku, dvihni trup do pozície kobra, drž kobru, ale skús baby kobru. Čiže zadok, panvaj na podložke, lakte vedľa tela. Drž a dýchaj. No a díky čarni. Uvoľni sa. Lahni si na podložku. Vydýchaj. Sadni si, vláhne. Výborne. A ideme opäť ruky vedľa prst, cez kolena na všetky štyri a do strechy. Hej. Poď na nohy. Daj sa krásnu strechu. Kolena vystreté som a striedavo. Len prešlapávaj ľava, pravá noha a dýchaj. Dobre, stačí. Nádych na špičky, výdych, poď na pety, vystrp zadok, hej, doťahuj pety, kolena vystreté. Dýchaj. Stred hrudníka ťahaj dole. Kostrč vystrčená, zadok hore. Pety na podložku. Výborne. Na kolena. A sadneme si na pety. Super. Ďalší cvik. Budeš potrebovať uterák. Tak. Pokiaľ si flexibilný, môžeš vyskúšať polohu, že si prekročíš ľavé koleno cez pravú nohu. Hej. Ľavé koleno cez pravú nohu. Rozkročíš vzadu chodidla, Charlie, a sadneš si medzi pety. Hej. Pokiaľ si tak flexibilný, ešte nie si, teda pokiaľ si ináč flexibilný, tak si nechaj kolena
vedľa seba, sadni si na pety a táto poloha nám úplne stačí. Zober si pravú ruku, pardon, pravú, vyťahni hore, hej, pokrč lakeť a pomôž si ľavou rukou zatlač lakeť čo najnižšie. Ľava ruka ide dozadu, pokrč lakeť a snaž sa chytiť prsty vzadu za chrbtom, hej. Keď ti to nejde vzadu za chrbtom, ako mne, použij uterák. Zober uterák, chytím si uterák, hej, a roztiahnem lakte dozadu. Chytím si uterák, otváram lakte dozadu, nádych a výdych. Ešte dvakrát nádych a s ďalším výdychom do predklonu. Nechaj, drž uterák, lakte dozadu, poď do predklonu, dýchaj. Hej, buď v predklone, ostaň v predklone, ostaň. Výborne, nádych, dvihni trup. Uvoľni ruky. Oh, vytraseme. Hej. Možno cítiš nejaké napätie v ramenách. Pobúchaj si. Výborne. Vy, čo ste mali kolena pres cez seba, tak vymeníme. Teraz ľava noha ide dopredu cez pravú. Hej. Kolena sú tesne vedľa seba. Otvorím pety. Sadnem si medzi pety. Až na polovice zadku. Vy, čo máte menšiu flexibilitu, ostaň pekne na kolenách, sadnem si na pety. Ľava ruka hore, pokrčím lakeť za hlavu. Pravou rukou si pomôžem, natiahnem si lakeť čo najnižšie. Pravá ruka dozadu, chytím si ruky medzi lopatkami. Ak nevládzeš, urob to s uteráčikom. Uterák, chytím do jednej ruky, do druhej ruky. Pritiahnem brada hore, lakte dozadu. Otvor hrudník, dýchaj. Posledný nádych. A výdych pomaly kontrolovane do predklonu. Stále lakte idú dozadu. Dýchaj v predklone, dýchaj, uvoľni sa. A ďalší nádych, pomaly zasa idem hore, do vzpriamenej polohy. Uvoľním jednu ruku, uvoľním druhú ruku, vytrasem, oh, poklepem si ramena. Výborne. Tak, ak máš nejakú kocku, podsedák, alebo keď nemáš, tak si môžeš zrolovať len uterák, aby si mal trošičku vyššie zadok. Daj si to dole, pod zadok. Tak. Hej. Sedím v polohe, aká mi je príjemná. To znamená, buď turecký set, pololotosový, lotosový, hej, alebo len prekrížené nohy. Teraz, ruky dáme opäť za hlavu, za chrbát, hej. Vystrieš lakte, urobíš nádych, brada hore a zadržíš dých. Výborne, uvoľníš ruky, dáš na kolena, výdych a zadržíš dých vo výdychu. Preliačíš chrbát, brucho ťahám donútra. Hej,
a brada na hruď, ruky na kolenách. Výborne. Nádych, vystri chrbát, výdych, zagulať chrbát, brada na hruď. Nádych, brada hore, výdych, brada dole, zagulať chrbát. Super. A ešte klus na koni, to znamená, aké by si klusal na koni, budeš robiť pambou, pohyb hore, dole, tak rotovať ju, hej. A s výdychom. Výdych, keď ideš dole. Stačí. A posledný cvik pred dýchovým cvičením. Budeme vrtieť chvostom. Predstav si, že máš chvost, z kostrče ti trčí chvost. Tu je môj pes, ten s ním rád vrtí. A pekne vrtíš chvostom. Dôležitá je tá predstava, ako keby si mal chvost. Tým sa ti rozvibruje celá chrbtica. Hej. Od dola až hore, také esíčka pekne robíš. Vrtím, vrtím, vrtím. Ponaťahujeme, rozvibrujeme tie drobné svalčeky, rotátory a vzpriamovače chrbtice. Krásne. Výborne. A sme ready. Ďalšia časť je striedava pranajama. Je to veľmi jednoduché, balančné cvičenie. Keď má človek málo energie, dobie. Keď je človek veľmi nejaký v strese, tak zasa ukludní. Ale hlavne balancuje ľavú a pravú hemisféru. To znamená, dostáva sa do harmonie a potom už telo robí všetko ostatné, čistí sa, detoxikuje, dobíja sa energiou. Takže, budeme to cvičiť tak, že si zapcháme ľavú nosnú dierku a pravú nosnú dierku. Začneme tým, že nádych bude ľavou nosnou dierkou, pravú si môžem zapchať palcom, hej, prostredník si nechám a ukazovák si nechám na čele. Ľavou nosnou dierku sa nadýchnem. Prsteníkom si zapchám ľavú nosnú dierku, zadržím dých a pravou vydýchnem. Stále nechám tie isté ruky. Pravou nadýchnem. Plný jogínsky dých. Zadržím dých. Vždy hore pri nádychu vymením nosné dierky. Palcom zapchám a ľavou nosnou dierkou vydýchnem. Na zapchanie môžeš použiť aj pravú ruku, aj ľavú, to je úplne jedno. Zasa nechám otvorenú ľavú nosnú dierku a nadýchnem sa ľavou. Vymením nosné dierky, prsteníkom zapchám, uvoľním pravú, vydýchnem. Nadýchnem pravou. Zadržím dých. Vymením nosné dierky. A už si počítaj. Tu necháme zadržané trošku dlhšie. Také 4 doby. Výdych ľavou. Nádych ľavou. Zadrž dých. Výmen nosné dierky, 2, 3, 4, výdych pravou, výdych predlžuj, nech je dlhší ako nádych, nádych pravou, plná kapacita, výmen nosné dierky, 3, 2, 1, výdych ľavou, dlhšie, predĺžuj výdych, pomaly, plynule. Nádych je rýchlejší, ľavou, plná kapacita, zadrž dých, výmen nosné dierky,
2, 1, drž, výdych pravou, predlžuj výdych rovnomerne, nie naraz. Výborne, nádych pravou, vymeníme, 3, 2, 1, výdych ľavou, dlhšie, tou istou nádych ľavou, plná kapacita, zadrž dých, vymeň, 3, 2, 1, výdych pravou, predlžuj výdych, ešte stále vydýchujem, mám vydýchnuté, nádych ľavou, pravou, pardon, tou istou dierkou, vymeň, zádrž, 4, 3, 2, 1 a výdych. Teraz už na 8 dvou výdych. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nádych ľavou, 4 doby. Raz, 2, 3, 4. Vymeň, 4 doby, držím, raz, držíš, 2, 3, 4, výdych 8, raz, pravou vydýchujem, 2, 3, 4, 5, stále vydýchuj rovnomerne, 6, 7, 8, nádych 4, pravou dierkou nádych, vymeň a zadrž, 4, držím. Výdych, 8. Raz. 4, 5, 6, 7, 8. A posledné kolo, potichučky. Nádych hlavou. Držíš vymenené. Výdych pravou. Nádych pravou. Vymeň, držíš. Výdych ľavou. Vždy ukončíme tou, ktorou sme začínali, a to je ľavou dierkou. Ruku môžeš dať dole. Dýchaj voľne. Keď chceš, zatvor si oči. Keď nie, sleduj svoj dých aj s otvorenými očami. Ako ti vzduch vchádza cez nosné dierky a vychádza. Pár nádychov. A teraz máš myseľ pripravenú na ďalšiu činnosť alebo meditáciu, ak chceš prehlbiť tento stav v delej prítomnosti. Takže toľko to dnešná krátka rozcvička, dýchové cvičenie, striedavá pranajama. Nezabudni, pri dýchovom cvičení zopakujem, nádych ľavou, zadržím dých, výdych pravou. To istou nádych pravou, zadržím dých, výdych ľavou. Zopakuj to 15 krát, zabere to zhruba nejakých 10, možno 15 minút, keď máš už veľkú kapacitu plúc. A budeš mať úplne iný deň.
Prajem krásny deň, všetko dobré a vidíme sa opäť. Dúfam, že bude aj nejaký bonusový deň. Ahoj, keby boli nejaké otázky, zodpoviem teraz. A konečne sa môžem už aj učesať. Takže, čaute!